si stiahnuť CurseForge. CurseForge je apka, vám to ukážem. CurseForge je apka, ktorá je na módy a všelijaké také veci. Módy, resource packy a idete na stránku CurseForge a dáte, že download standalone. Potom sa vám nainštaluje takéto vec. Tu spustíte, zavrete prehliadač a tu si môžete vybrať jazyk. Tu si môžete nastaviť anglicky. Česky ani slovensky není. Takže tu si zvolíte toto, netreba tu nič meniť a dáte toto, že povolí, to je jedno proste a dáte next. Dáte toto, kliknete na toto, dáte a proste sa vám inštaluje. Ja to musím zavrieť a tak by ste to urobili, ale keď už ja mám nainštalovaný, keď ho máte nainštalovaný, treba ísť takto, ja tu mám účet, ale dáte add account, vám sa to tam zobrazí, dáte toto a musíte sa proste prihlásiť do, vlastne vám to nepôjde. Ale mne to ide, lebo ja mám normálny platený Minecraft, lebo veď mám platené, takže vám, čo vám varezákom, clownšerákom, vám to nepôjde. A takže by ste museli, keďže ja tu mám kopec kadejakých módov. Vidíte, že mám tu nainštalovaných 59 módov. Tu ich je fakt 59. Potom mám tu 9 resource packov. A potom už shadery 2. Bez L-ko odporúčam, ale to si budete zase si otvoríte webový prehliadač a zase budete musieť nejak vypisovať tie veci a ja vám dám priestor si to pozrieť.
som späť a teraz sa môžeme do resource packov vrhnúť. Dáme resource packy a tu si môžete pozrieť. A môžeme sa vrhnúť na shadery. Ja neodporúčam tieto, ale ja vždy používam tieto. Takže môžete si vybrať, či chcete obe shadery, alebo len tieto. Ja odporúčam tieto, takže môžete si vybrať. Dávam čas. OK, som tu. Späť a dúfam, že máte všetky módy, toto prezreté a máte to stiahnuté v počítači a viete ako dávať. To si počkáme v ďalšom šorte tohto videa. Okay. Tak ako si dať módy do Minecraftu. Vlastne v aranžácii, vy to tam máte tam launcher menu a môžete si tam všelijaké módy, takže už to bude všetko. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a čaute.